Čaute všetci, vítajte pri novom videu a toto video budú outfity. Bude to niečo také ako... Viete, že sa vám zase vráti naša obľúbená škola a ja vám teraz ukážem nejakých pár outfitov, ktoré si môžete obliecť a budete vyzerať úplne super, super cute. Samozrejme, nemusí to byť presne to isté, čo mám ja, ale niečo podobné, nejaký podobný štýl. A nie sú to žiadne špeciálne veci, žiadne nevhodné veci, ale môžete sa obliekať dievčansky a zlato, ale zároveň to bude také... Ale stále to bude vhodné do školy. Poďme na video. Takže toto boli všetky outfity, dúfam, že sa vám páčili a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!